Že takto to vyzerá, keď nás pustia do Venetian Pool. A takto to vyzerá, keď ho napúšťajú. Oni to vypúšťajú, napúšťajú každý deň. Je to postavené z koralov a na koraloch. Po vzore Benátok. Asi je to vidno, že? Tí, ktorí sa zúčastnili nejakého španielského alebo talianského výletu, tak videli niečo podobné. Je to veľmi pekné miesto. V súčasnosti to slúži. Toto bolo postavené v 1924. A v súčasnosti to slúži ako obyčajné kúpalisko. Klasické pre bežných ľudí. A dneska máme tú výhodu, že pán Černoch. Nie je tu? Kde je? Nevieme. Niekde ušiel. Povedal, že chodte dnu, odfoďte si. Tak hovorím, ideme. Tak sme si odfotili. Tak máme dneska to máme z prvej ruky, aby sme si pozreli celý bazén. Venetian Pool. Pozdravujeme do Čieha na Slovensko. Čaute. Oni... Papa ženičky. Čau.